Štvrtý obchodný deň máme za sebou a toto je výsledok. Obchodoval som dneska v podstate viac menej na limitky, nemal som moc času, cestoval som a podobne, takže môžeme vidieť, že prvú limitku som mal v týchto úrovniach do shortu a druhú limitku som mal nastavenú tudy. Ako náhle mi pípal, že mi aktivoval druhú limitku, tú prvú som zavrel minus, neviem, $543. Vravil som si, stačí jeden obchod, nemusím viac riskovať. Ako náhle prišiel open, pohyb hore, dokúpil som druhú pozíciu. Take profit som mal niekde v týchto úrovniach, bohužiaľ dvakrát mi ho nedalo v podstate tieto dva wiky a vystrelilo to hore. Ja som tam bral stop loss, môžete vidieť, že ten stop loss bol fakt o kúsok, myslím, že bod nad moju stopku. Následne to stále bolo valid, stále tam to bol do shortu. Páčilo sa mi to, vstúpil som znova, take profit som uzatváral skôr, overall take profit bol niekde na tejto úrovni. Bolo mi to treba, aby som vlastne vytiahol minus 3% plus 5% do plusu na pásnutie v fáze 2, ale povedal som si, že netreba viac riskovať to prvý deň a zobral som to, aby som bol v pluse. Takže overall, deň číslo 4 končím $1400 v pluse. Nezabudni ma sledovať, aby ti neušiel ďalší progres. A ak sa chceš aj ty naučiť obchodovať, nezabudni 3. až 7.5. pripravený online seminár CoreX, kde ti ukážeme, ako zarábať prostredníctvom kapitálovej arbitráže.